Posledný deň v roku strávili prešovskí mladí zo Salesianskeho strediska spoločne. 4 animátori pre nich pripravili program v netradičnom havajskom štýle. Namiesto slnka, mora, leta či vln dotvárala atmosféru hudba, kvety, šaty a výzdoba. Netradičným prvkom tohto havajského večera bola vianočná kapustnica. Tému Havaj vymysleli chlapci. My sme spočiatku nesúhlasili, ale nakoniec sme privolili a začali sme byť takí nadšení pre túto vec. Atmosféra je tu super a téma Havaj na Silvestra, tak vonku je zima, prečo si tu nespraviť teplo a leto? Silvestrovský program bol zaujímavý. Mladí si mohli pozrieť film, zasúťažiť si, zatancovať si alebo sa len tak porozprávať. Žalúdky prítomných zamestnávalo originálne vyzerajúce občerstvenie. Silvester. Som prišla straviť do Orádka preto, lebo som chcela posledné chvíle v roku a začiatok nového roku začať s najlepšími priateľmi. Do Orádka na Silvester som prišiel preto, lebo tu chodím každý rok. Takže do Orádka som prišla na Silvestra, lebo je to strašná super sranda. Na Silvestra do Orádka som prišla preto, lebo je tu super atmosféra, sú tu super ľudia, aj hry, aj všetko a nemala som chuť nikde ísť do mesta sa spiť. Šťastný nový rok z Prešova pre Salesiansky magazín vám želá Katarína Gáborová.